Tak, ahoj Dominika. Ahoj. Skadial si? Z Lučenca. A povieš mi, o čom je vlastne toto Ačko? Ačko je akcia pre mladých. Aj mladých duchom, pretože my sme tam taká veková kategória od takých možno teraz už 15 až do 30. A úžasné je to, že my si všetci tak ako si rozumieme. To sa nezažíva len tak. Každý deň. A počula som, že tam máte také sorky. Nie svokry ani svorky, ale sorky. Čo sú to? No, sorky. Je to jedna časť toho celého akože programu, čo tam je. Sorky sú niečo ako tvoj najlepší priateľ. Niekto, s kým môže všetko zdieľať, môžete sa spolu rozprávať, spolu modliť. A je to úžasné z toho dôvodu, že vás to ohromne posúva ďalej. Máte, niektorí ľudia nemajú naozaj nikoho, s kým by sa mohli porozprávať, komu by mohli vyjadriť, čo ich trápi. A spoločne sa ešte aj za to modliť. No a taký hlavný to, čo by sa malo robiť, je, že máme knihu Život s jasným cieľom. No a vlastne myslím, že táto akcia je o tom, aby ukázala mladým ľuďom ich zmysel a naplnenie v živote. Môžem tomu povedať aj viac ešte. Nestačí, ďakujem. Že chcela som sa spýtať, mladí noví ľudia, ktorí by chceli ísť na Ačko, bude niečo v budúcnosti? Niečo takéto podobné, alebo presne Ačko? Ja veľmi dúfam, že áno. Toto bol vlastne úplne prvý pokus takejto akcie. Sú to stále víkendové stretnutia, raz za štvrť rok, asi. A je to taký dvojročný cyklus. Za tie 2 roky sme sa nenormálne spojili a sme ako jedna veľká rodina, je to úplne super. Takže určite odporúčam a myslím, že budúci rok sa začína ďalšie Ačko, takže určite neváhajte a príďte. Tešíme sa na vás.